Vážené dámy a páni, excelenci, priatelia, ja vám strašne ďakujem, že ste prišli, lebo tak som sa strašne bál, že aby sme tu neboli sami s pánom Egerom, ktorý vás privítal predo mnou. Pán Eger, pre vás, ktorý neviete, je majiteľom a šéfom vydavateľstva Slovart, ktoré mi vydalo knižku, ktorú som po dlhých večeroch zosmolil. A ja verím, že v konečnom dôsledku, keď budete čítať moju knihu, tak sa aj pobavíte. Mnohí z vás si na všeličo spomenú, lebo to bol vlastne zámer tej knihy. Chcel som tou knihou osviežiť pamäť niekoľkým ľuďom, pretože som zistil v priebehu posledných niekoľkých rokov, že ľudia strašne radi zabúdajú a zabúdajú účelovo a chcú zabúdať. A pretože som mal dosť veľa nevybavených účtov s rôznymi ľuďmi, píšem to v tej knihe. Ja by som poprosil, aby niekto pripravil jeden exemplár knihy, máme, hej. Ja vám prečítam dve kapitoly z tej knihy, nebude to dlhé. A povedal som si, že toto je najlepší spôsob, ako sa s tým vyrovnať. Takže berte tú knižku, prosím, ako moju osobnú výpoveď, spoveď, moju očistu, aby som bol spokojnejší, ako som tu teraz bol. Takže, ak dovolíte, ja vám prečítam úvod tej knižky, on sa mal volať Úvod. Ale keď sme robili korektúru knihy, tak na záver som tento úvod premenoval na kapitolu, ktorá sa volá Padni, komu padni. Písať o sebe a o ľuďoch, s ktorými sa človek v živote stretol a ktorí tak či onak ovplyvnili jeho vývoj, konanie, vzdelanie, rozhľad, kariéru a osud, ktorí ho svojou existenciou niekam posunuli alebo naopak pribrzdili jeho vzhled, ktorí ho zištne či nezištne podporovali alebo mu hádzali polená pod nohy, ktorí mu svojou podporou a obdivom dodávali silu zdolávať prekážky alebo mu vedome škodili a svojou snahou pošliapať a zničiť všetko, čo vybudoval, ho len vyprovokovali k zvýšenej aktivite. Teda písať o týchto ľuďoch je ťažké. Je to vlastne inventúra. Rekapitulácia, vysvetľovanie postojov a mnohokrát, áno, aj vyrovnávanie účtov. Je to naozaj ťažká úloha. Niektorí z nich nie sú už na tomto svete a nemôžu sa brániť. A napriek tomu, že sa hovorí, že o mŕtvych len dobre, vždy sa to nedá. Rany, ktoré človeku mnohí z nich uštedrili, bolia aj po rokoch. A v niektorých prípadoch sú ich následky fatálne. Dá sa o tom nehovoriť. Je veľa ľudí, ktorých v tejto knihe spomeniem, napriek tomu, že keď ich občas stretávam na ulici alebo pri rôznych spoločenských príležitostiach, nestoja mi ani za ten pohľad. Z rôznych príčin nimi pohrdám. Vlastne nemali by ani stať za zmienku a možno by som sa mohol a aj mal povzniesť nad ich úbohou existenciou, ale ako inak si vyrovnať účty. Nie som z tých, čo si svoje krivdy, nešťastia, prehry a víťazstva nechávajú pre seba a utápajú sa v sebalútosti a sebatrízni. Ja chcem hovoriť. Nože tak spomeniem celú plejádu ľudí, od svojich spolužiakov, učiteľov, kamarátov, kolegov, spolupracovníkov i mne podriadených osôb, svojich priateľov, svojej lásky. I tých, ktorých by som najradšej utopil v lyžičke vody. Každý z nich sa podpísal na vývoji môjho života, na formovanie môjho charakteru. Každý z nich prispel svojim dielom k tomu, že som dnes taký, aký som,
so všetkými mojimi nedostatkami a kladmi. Určite touto knihou preletí sem tam i podvod a zločin, ale taký je život. Preletí ňou množstvo vášne, lásky, nenávisti, zneženosti, ale aj špiny a ubohosti.